musí mi být furt zdravý. Ale nie je chorý. Ja sa za rána napijem žintice na lačno a idem dojiť. Ale troška prechorím, no ale to sa snažím predýchať. No. Ráno stanem o 3:30, pobudím Valachov, idem zakúriť, aby sme mali vodičku teplú. No a keď to porobím, tak ideme dojiť ovečky a my dojíme ručne, trikrát denne, každý deň. No zhruba tie 2 hodiny, jedno dojenie. Ten stroj to nikdy nevydojí tak, ako by, ako ten chlap, keď ho má v ruke, či je ten stroj, keď jej založí tie struky, tam môže byť, tá ovečka môže byť aj pokazená, tam, keď ju nechytí za ten škurvát, tak to neviete, že či je pokazená alebo nie, tak tam môže ísť aj ten hníz, aj s krvou do toho mlieka. Takže, a keď ju chytím, že či je, to nahmatám, že či je skazená alebo nie, tak, by, tak to vedľa podojím a tak. Skrátka, není to doriešené ešte tie stroje, ak by to malo byť. Môj otec bačoval 38 rokov, starý otec celý život. Ja som sa vyučil za zámočníka a po vojne som išiel na učiarskú školu, lebo ma to nejak nebavilo. Tak som išiel k kolovečkám a doposiaľ som už 20. sezónu na Salaši. My keď sme sa brali, ja som mal 25 rokov, ona mala 19 a odtedy sme spolu a pretolkame sa viac menej tým salašníctvom. Ona mi ani odtiaľ nechcela ísť zo Salaša, ja som to chcel trocha zmeniť. Ale aj keď sme, potom zase, keď som bol tuto ako na Salaši pri inžinierovi Paltíkovi, tak bez problémov išla ku mne v pohode. No je to o ľuďoch, veľmi je to o ľuďoch. Už je málo tých ľudí, ale ešte sa len čosi nájde furt, ktorý syn to má v tej krvi, že ešte na ten Salaš mu chutí ísť. No niekedy mávam aj také stabilnejšie osádky, ale to tí chlapi už keď je 2-3 roky pri tebe, už sa mu čosi nevidí, už by chcel tak viac menej rozkazovať. No, v tom prípade tak sa rozídeme a hľadám ďalšie odesy. No to je ťažké povedať, že ako sa to hľadá. To.
Tak nemám až taký problém, no ale je to len problém si vybrať, no len aby nepil, to je hlavná vec. Keď viac menej títo salační chlapovia tí si radi vypijú. Na ne mám núdzu absolútne a ešte keď povyhrávam tie ceny na tých súťažiach, tak absolútne nemám problém. Toho roku som napríklad som mal prvý oštiepok, na prvom mieste oštiepok, na druhom mieste som mal syr, barana som mal druhého, ako mis baran bol tak. Ovečky, ktoré povedzme sú choré, bývajú aj zápaly plúc a kadečo. A proste ako človek, keď chorý je, a väčšinou ako krývačka býva, tak to treba ošetrovať, dezinfikovať, pas nechty vyčistiť, zastriekať, po prípade zabaliť do obvezu a tak. No a venovať sa furt tomu, no lebo tá ovečka, keď ju neošetrí, tak tá stráca aj dojivosť, automaticky nedojí. Tak musíme ju ošetriť, aby vyšla z toho chytrejšie. Thank you.
Thank you.